siete pastori, non funzionari. Anonimo, bolo veľa, z tieňa však nevystúpil nik. Dôvody, že vraj netreba, stačí ticho odstúpiť. Stojíme tu mnohí v rade a čakáme na zázrak, že spravodlivosť isto príde, to pošepkal nám pohodák. Pre mňa Boh je ten, kto chce, aby bola pohoda. Klop, klop, klop. Klop, klop, klop. Františkovú, Františkovú bránu, klopeme na Františkovú, Františkovú bránu. Hej! Hej! Klopeme na Františkovú, Františkovú bránu, klopeme na Františkovú, Františkovú bránu. Hej!